Bratislava spieva gospel je unikátny projekt, ktorý spája ľudí z Bratislavy a jej okolia vo veľkom otvorenom spevokole. Aj tento rok sa pred Vianocami stretne na pódiu naraz 214 spevákov a hudobníkov. Na tri koncerty Bratislava spieva gospel vás dnes pozveme s koordinátorkou tohto unikátneho projektu Evou Majerovou, umeleckým vedúcim Markom Chaseom a jeho členkou Beatou Novomestskou. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Mark, you originally come from the United States. Pochádzate z Ameriky, ale hovoríte výborne po slovensky. Ďakujem za povzbudenie. Kedy ste prišli na Slovensko? Ako ste sa do Bratislavy dostali? Hey, sme prišli, moje žaka a ja a naše štyri deti, sme prišli 2011. A sme počuli o Slovensku, lebo sme mali priatelia, ktorí slúžili v Česku. Tam je organizácie, a meno je Josiah Venture. A sme prišli tu vidieť, ak je niekde tu, kde môžeme ísť a slúžiť. A nakoniec sme išli do Slovensku. So you are a pastor? Bol som v Amerike, s hudbou. Sme slúžili tam za asi 22 roky sme robili tam, slúžili tam. Takže priniesli ste do Bratislavy gospel, ktorý je v Amerike veľmi populárny. Ano. Gospelová hudba. Tá znamená energiu, radosť, nádej. Čím si vás získala táto hudba? No mňa si táto hudba pritiahla asi naozaj tou energickosťou a prvýkrát som sa dostala do Bratislava spieva gospel ešte hneď na začiatku ako speváčka obyčajná a úplne ma to nadchlo hneď od prvého nácviku. Jednak tá atmosféra, tá komunita, tým, že sme naozaj pestrá komunita rôznych ľudí z rôznych pozadí a zázemí. Takisto si ma získala tá hudba a jej taká radosť zo spevu a v neposlednom rade možno aj to posolstvo tej hudby, ktoré hovorí veľakrát o pokore, o vďačnosti, ktorá nám naozaj nezaškodí v dnešnej dobe. Pani Novomestská, vy ste sa pridali do spevokolu len nedávno, ale to prvé stretnutie bolo také náhodné. Áno, prvé stretnutie bolo veľmi spontánne, pretože to bolo ešte v lete, alebo krátko pred letom, keď som išla po nábreží Dunaja a počúvala som hudbu, ale zahliadla som skupinku ľudí, ktorá nacvičovala piesne, spievala a krátko som sa pristavila a práve stačil takýto krátky moment, aby tá hudba ma v srdci oslovila. Pritiahla ma energickosť, radosť a spontánnosť tejto hudby. A preto som si hneď aj vyskúšala možnosť nacvičiť si pár piesní a absolvovať koncert, ktorý bol práve priamo na nábreží Dunaja s tým, že bol určený pre verejnosť. Mark, tento koncert bol počas leta. My dnes sme tu, aby sme divákov pozvali na predvianočné koncerty. Čiže vidieť vás môžeme aj počas roka? Áno. Máme príležitosť niekedy spievať, dať koncert v jar. Čiže napríklad minulý tento rok v apríli sme mali koncert, benefit koncert, čo sme robili zrkadlo. To bolo zaujímavé pre spedáci to robiť. Aj v lete tiež, ako ona povedala, že niekedy spievame pri Dunaj, alebo v Central sme spievali tam. Každý rok je to trošku iné. Pani Majerová, rozumiem tomu teda správne, že ten váš komunitný spevokol vzniká na novo každý rok? Áno, také súvislejšie obdobie máme na jeseň, keď vlastne počas 9 týždňov nacvičíme tieto adventné koncerty, ktoré nás onedlho čakajú. A potom sa občas stretneme aj v iné časy, v iné mesiace roka, ako napríklad sme spomínali Noc hudby, alebo sme mali vystúpenie v zrkadlovej sieni primacionálneho paláca, takže občas aj takto cez rok.
Mark, slovo gospel znamená dobrá správa. Ano. A vy nám túto dobrú správu prinášate do Bratislavy pred Vianocami. Mm-hmm. Prečo práve v tomto období? Hej, hej. Čo je naozaj Vianoce? Je to sezón, kde môžeme oslaviť, čo sa stalo dávno. A po anglicky počujeme trošku lepšie, lebo je to Christmas. A tam, keď je Krist, je to Kristus, hej? Ježiš prišiel na zemi pre nás, aby sme mohli mať osobný vzťah s Bohom. A toto je, čo oslavujeme. Každý Christmas, alebo Vianoce. A keď máme veľa piesne, že spievame, ako toto, je to príležitosť na osloviť to. Beátka, je to pre vás aj taká možno šanca si trošku oddychnúť od tých zhonov pred Vianocami a trošku na tých nácvikoch zrelaxovať? Áno, je to pre mňa veľmi príjemné, lebo spev mám rada ako taký. A práve táto forma spevu mi vyhovuje tým, že je dynamická, že môžeme sa popri tom spievaní aj hýbať, môžeme byť taký ráznejší a je to pre mňa príjemné, áno. Tento spôsob hudby sa so mňou korešponduje. Koncerty organizuje občianske združenie Bratislava spieva gospel. A naozaj pri tom množstve, čo som v úvode spomínal, 214 spevákov, hudobníkov na jednom pódiu, ten tím je asi dosť veľký a je dosť náročné to pani Majerová skoordinovať. Jednoduché to nie je, ale zároveň myslím si, že to, čo zo seba vydávame, tak sa nám mnohonásobne aj vracia. Náš tím organizačný má približne 90 takých tých takých členov v jadre, takých tých skalných. Ale za nami stoja potom dobrovoľníci, ktorých je skutočne veľmi veľa. Myslím si, že raz sme to rátali a bolo ich okolo 100. Každú sezónu, každý sa snaží prispieť nejakým spôsobom, či už niečo navarí, napečie, či nám pomôže sem zatelefonovať, tam napísať mail, toto vybaviť, hento vybaviť. Takže naozaj je to komunitný projekt, kde sa snažíme každého zapájať, kde vidieť tú silu, že keď ľudia priložia ruku k dielu, tak z toho vznikne niečo krásne. Mark, vy máte na zodpovednosť tú hudobnú stránku a musíme spomenúť aj vašu manželku Amy, ktorá tu dnes nie je. Áno. Je to zabava pre nás slúžiť spolu, ako toto Amy hrá na klavír a spieva tiež. Ona môže byť dirigent tiež, ak potrebujeme jej robiť niečo, ale Je to perfektná príležitosť pre nás slúžiť spolu. A otázka presne tak bol... Vaša manželka aj pomáha tým spevákom s prípravou? Áno. Každý pondelok večer slúžime spolu tam na pódium a ona hrá na klavír a dá tóny a tak ďalej. A tam dirigujem a dať pomoc pre ľudí spievať spolu. Vy ste spomínali, že im urobíte aj nahrávky a doma môžu si vypočuť tieto recordings a nacvičovať aj doma tie jednotlivé hlasy. Áno, Amy, moje manželka a ja robíme každý rok každý hlas pre ľudí, aby mohli sa naučiť sám. Beátka, spievate si aj doma? Áno, snažím sa o to. Máme teda k dispozícii texty, máme nahrávky, takže je tam možnosť si vopred počas týždňa tie jednotlivé texty prejsť. Ja som si napríklad aj nejaký text preložila, alebo niektoré texty sú v angličtine, keď som nerozumela nejaké slovíčko, zobrala som slovník, som si prekladala. A naozaj sa to dá, že samostatne doma si môžem zaspievať, vyskúšať si to a potom som snáď lepšie pripravená na ten samotný nácvik. Poďme ale teraz na tohtoročné koncerty. Tie sa uskutočnia vo veľkom koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu na Mýtnej ulici v sobotu 30. novembra. Bude jeden a na prvú adventnú nedeľu 1. decembra budú dva. V sobotu nás čaká koncert o 18. hodine a v nedeľu o 15.30 a o 18.
Na pódiu bude okolo 200 spevákov a približne 20 profesionálnych hudobníkov. Mnohí z nich sú zo Slovenského rozhlasu alebo Filharmónie, z Divadla Slovenského národného. Takže naozaj sa tešíme aj na tú kvalitu hudobnú, ktorú tam oni prinesú. A takisto tam bude s nami 6-členná kapela, ktorá zase zahrá na tých elektronických nástrojoch. A Mark bude dirigovať. Presne tak. Áno, áno. Mark, okrem jeden piesen, moja manželka bude. Okay. Mark, je to náročné? Sú disciplinovaní tí speváci? Nie, myslím, že to nie je, nie je veľmi ťažké, lebo čo funguje pre nás, prečo BSG funguje, lebo je to, dúfam, že je to zábava pre ľudí. A môžeme byť veľmi autentické spolu a usmievať spolu. A myslím, že lebo majú šancu spievať a môžu budovať vzťahy s ľuďmi. Je to pekný atmosfér. Tak. Na tú atmosféru som sa chcela spýtať na tých vašich koncertoch, pretože mne sa spája tá gospelová hudba s radosťou, energiou, tlieskaním, tancovaním, čiže nesedí sa iba na tých stoličkách. Aká je tá atmosféra? No, na to je asi len jediná odpoveď, že treba to zažiť. Takže srdečne pozývam aj vás, aj našich divákov, aby sa prišli pozrieť. Tá atmosféra je skutočne veľmi taká živá, energická, radostná. A zároveň sú tam potom aj pomalšie piesne, ktoré sú viac tak do hĺbky, kde sa človek tak možno aj zamyslí nad tým posolstvom tých piesní. Takže myslím, že je to taký dobrý mix všetkého. Tohtoročné koncerty nesú názov King of Kings. No. Zaznejú len gospelové, tradičné piesne a vianočné, alebo aj iné žánre? Áno, bude aj napríklad sú jazzový štýl, alebo epické piesny, aj samozrejme gospelový štýl je tam tiež. Je to mix. Asi. Pani Novomestská, ktorý štýl, žáner je vám tak srdcu najbližší z toho repertoáru? Tak mňa sa páčia z tých piesní všetky tie štýly, lebo oni sú rôzne. Niektoré tie piesne sú také hlbšie, pomalšie na zamyslenie, ale zase niektoré sú také dynamickejšie, reskejšie a to ma tiež oslovuje, takže mne sa páči ten repertoár celkovo, že je tam taký mix tých rôznych žánrov piesní. Cieľom tohto projektu Bratislava spieva gospel je spájať ľudí bez ohľadu na vieru. Chcem sa spýtať, ak by som sa napríklad ja chcela stať členom tohto súboru, ako sa môžem prihlásiť alebo ako sa k vám môžem pridať? Dvere máme otvorené skutočne pre všetkých. Nemáme konkurzy, nemáme nejaké požiadavky na to, že by bolo treba poznať noty. Ako sme už predtým spomínali, tak sa učíme podľa hlasových nahrávok. Takže naozaj každý sa k nám môže pridať, kto rád spieva. Stačí sa prihlásiť na našej webovej stránke Bratislava spieva gospel.sk. Máme newsletter, cez ktorý vlastne oznamujeme našim fanúšikom, našim spevákom, našim divákom, začiatok každej sezóny, každé vystúpenie, každý nábor. Takže všetky informácie sa dajú vyhľadať na našom webe. Mark, ak by ste porovnali ten začiatok pred 13 rokmi a dnes, ten súbor sa asi rozrastá, tá komunita spevokolu. Áno, každý rok máme viac a viac ľudí a je to zabavnejšie každý rok a je to výzva pre nás rozumieť, ako môžeme robiť všetko, ale je to skvelé nakoniec. A výzva bude za pár rokov nájsť priestor, keď vás bude ešte priestor, oveľa viac. Je to ťažké nájsť niečo správne pre nás. Každý rok potrebujeme väčšie budova, aby sme mohli mať viac ľudí v publikum, vieš, keď máme koncert, lebo
lebo ťažké to je pre ľudí, pre speváci robiť 4, 5, 6 koncerty, vieš, lebo sme unavení a tak ďalej, tak tento rok je to 3-krát, ale uvidíme, ako bude v budúcnosti. Na záver ešte povedzme našim divákom, čo môžu zažiť na tých vašich koncertoch, ktoré budú už budúci víkend. Tak určite radosť, dynamickú energiu, také pokriatie, naladenie sa na vianočné sviatky, očakávanie Vianoc. A samozrejme, že môžu stretnúť aj svojich priateľov, rodinu, známych. Takže bude to taká velikánska komunita. Za akým naladením budú, myslíte si, odchádzať diváci zo Slovenského rozhlasu? Verím tomu, že každý zažije veľmi kvalitný koncert a že to bude taký veľmi príjemný štart do adventného obdobia pre každého. Hudba dokáže človeka tak radosne naladiť. Vraví sa, že ľudia, ktorí spievajú, sú šťastnejší. A verím tomu, že aj ľudia, čo počúvajú hudbu, sú šťastnejší. Takže verím tomu, že tie koncerty dopadnú dobre a že diváci budú spokojní. A Mark, posledná otázka. Vaše plány pre Bratislavu a pre tento komunitný spevokol do budúcnosti? Áno, ďakujem. Že môžeme rásť viac, aby viac ľudí môžu mať príležitosť prísť a sa naučiť a spievať. Sme existuje, aby sme mohli spievať, tie? Boh stvoril nás, aby sme mohli spievať, vieš? A potrebujeme príležitosť za to. A tak dúfame, že viac ľudí môžu prísť. A možno to znamená, že môžeme začať Žilina spieva gospel, alebo Košice spieva gospel tiež, aby mohli mať príležitosť tiež. Ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor a vašim adventným koncertom želám veľa spokojných, nadšených divákov a poslucháčov. Ďakujeme. Ďakujeme. Gospelová hudba spieva o radosti a nádeji, ktorá prichádza počas najkrajších sviatkov v roku. Bratislava spieva gospel si pre vás pripravila 3 predvianočné koncerty v sobotu 30. novembra a na prvú adventnú nedeľu 1. decembra. Dnes sme vás na ne pozvali s koordinátorkou tohto unikátneho projektu Evou Majerovou, umeleckým vedúcim Markom Chaseom a jeho členkou Beatou Novomeskou.